naša obec je krásna a má množstvo bohatstiev. Najväčším bohatstvom sú však ľudia. Úprimní, pracovití, tí, ktorí tvoria hodnoty. Preto pri tejto príležitosti by sme chceli dnes oceniť cenou obce významné osobnosti. Chcel by som ešte v tejto chvíli poprosiť pána podpredsedu Žilinského samosprávneho kraja, môjho dobrého priateľa, človeka s veľkým srdcom, záchranára, aby prišiel spoločne so mnou oceniť významných ľudí našej obce. Na základe všeobecného záväzného nariadenia obce o udeľovaní verejných uznaní a ocenení obce z Karité bude v nasledujúcich chvíľach ocenených na 31. ročníku goralských slávností 5 osobností a 1 spolok. Prvou ocenenou je pani Marta Stríčková. Roky patrila medzi vynikajúcich pedagógov predškolskej výchovy. Po skončení strednej pedagogickej školy v Turčianskych Tepliciach nastúpila v roku 1974 do materskej školy ako učiteľka a v roku 1977 sa stala jej riaditeľkou. Veľkú časť práce i mimo nej venovala talentovaným deťom v oblasti výtvarnej výchovy. Patrila k tým pedagógom, ktorí nebrali svoju profesiu ako zamestnanie, ale ako životné poslanie. Cena obce z Karité sa pani Marty Stríčkovej udeľuje za dlhoročný rozvoj a prínos v oblasti predprimárneho vzdelávania, aktívnu účasť pri výstavbe a zariadení budovy materskej školy z Karité Ústredie, ako aj jej zachovanie. Pani Marta Stríčková. Pani Stríčkovú poprosíme, ako aj všetkých ostatných ocenení, ešte o zápis do pamätnej knihy obce z Karité. Goralské slávnosti, 31. ročník a prvou ocenenou pani Marta Stríčková. Poprosíme ešte, budeme pokračovať v oceňovaní, aby sme potom mali aj spoločnú fotografiu všetkých ocenených. Ďalšou ocenenou bude pani Julia Petráková. Pani Petráková pochádza z Varína a do obce z Karité prišla ako mladá učiteľka v roku 1954. V tom istom roku sa stala tajomníčkou miestnej organizácie Červeného kríža, ktorou je podnes. Svojich žiakov pripravovala na rôzne súťaže, pod jej vedením sa umiestňovali na popredných miestach. Cena obce z Karité sa pani Julii Petrákovej udeľuje za celoživotnú obetavú prácu v školstve a miestnej organizácii Slovenského Červeného kríža. Spoločná fotografia, samozrejme aj pani Petráková vykoná zápis do pamätnej knihy obce z Karité ako ocenená v roku 2022. Dobre. Áno, dvakrát. A teraz pohodlne. Ja už nejdem. Počúvaj, ty fórne nie je. Vám dám stavne.
pani Julia Petráková. Ďalšou ocenenou dámou bude pani Mária Papíková. Narodila sa v roku 1950 v obci Oravská Lesná. Po ukončení zdravotníckej školy v Ružomberku začala pracovať ako zdravotná sestra v nemocnici v Čadci. V obci Skalité pôsobí od roku 2009, toho času ako predsedníčka základnej organizácie jednoty dôchodcov v Skalitom. V prednese prózy je taktiež držiteľkou ocenení na okresných, krajských i celoslovenských prehliadkach umeleckého slova. Obec reprezentovala v prednese v kroji a nárečí, vždy je ochotná pomôcť pri rôznych akciách organizovaných obcov, ale i pomoci chorým a bezvládnym. Cena obce sa pani Márii Papíkovej udeľuje za dlhoročnú prácu v základnej organizácii jednoty dôchodcov Slovenska Skalitom a reprezentáciu obce v recitačných súťažiach. Predseda, poprosíme spoločnú fotografiu. Pani Papíková dnes nesklamala a autenticky prišla v krásnom kroji. Samozrejme vykoná zápis do pamätnej knihy obce Skalité. Pani Mária Papíková. Poradí štvrtou ocenenou bude pani Milada Koperová. Aj napriek tomu, že ju v detstve starý otec prosil, aby nešla za zdravotnú sestru, lebo je to ťažká a nedocenená práca, rozhodla sa stať sa ňou. No pre ňu to nebola práca, ale poslanie. Po skončení školy pracovala na internom oddelení a následne na pôrodnici v Kysuckej nemocnici s poliklinikou v Čadci, neskôr v ambulancii všeobecného lekára, no v uniforme bola často aj mimo ordinačných hodín. Pre tých, ktorí ju potrebovali. Pani Koperová svoju pozemskú púť završila dňa 23. novembra 2020. Cena obce Skalité za rok 2022 sa pani Miladke Koperovej udeľuje in memoriam za prácu v zdravotníctve a obetavú prácu v oblasti charity. Poprosíme zástupcu z rodiny, aby prišiel prevziať toto ocenenie. Ocenenie cena obce Skalité pre pani Miladku Koperovú in memoriam. Aby to nebolo len o babách, dali tu aj nejakého toho chlapa. Dobre, takže ideme. Pán Jozef Šmatlava je členom základnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov Skalitom od roku 1995. Pod vplyvom svojej poctivej a aktívnej práce v oblasti rozvoja organizácie bol v rokoch 2010 až 2021 zvolený za jej predsedu. Organizáciu približoval spoluobčanom rôznymi aktivitami, zájazdami na výstavy, odbornými prednáškami pre verejnosť či ukážkami rezu stromov. Aj vďaka nemu v obci pribudlo viac ako 2500 ovocných stromov a kríkov. Cena obce sa pánu Jozefovi Šmatlavovi udeľuje za aktívnu prácu v základnej organizácii Slovenského zväzu záhradkárov Skalitom
a vzornú reprezentáciu záhradkárov na výstavách ovocia a zeleniny. Pán Jozef Šmatlava. Zápis do pamätnej knihy obce Skalité vykonajú všetci ocenení. No a spomínala som 5 osobností a jeden spolok. Pán Šmatlava bol tým piatým, takže ideme na ten záverečné ocenenie. Bohu ku cti, ľuďom ku pomoci. Týmto heslom sa riadí dobrovoľný hasičský zbor obce Skalité už od roku 1926. Jeho členovia sú nápomocní pri ochrane ľudských životov, zdravia i majetku. Keďže ide o dobrovoľnícku prácu, robia ju na úkor svojho voľného času. Ich obetavosť a nasadenie sa ukázali aj počas uplynulého náročného obdobia, kedy plnili úlohy súvisiace s nariadeniami vlády a Úradu verejného zdravotníctva počas pandémie. Cena obce Skalité sa dobrovoľnému hasičskému zboru obce udeľuje za plnenie a zabezpečovanie úloh počas pandémie COVID-19 a na úseku požiarnej ochrany, tiež za pomoc pri podujatiach usporiadovaných obcov Skalité a za reprezentáciu obce na súťažiach. Cenu obce získava dobrovoľný hasičský zbor obce Skalité a prichádzajú prevziať predseda pán Anton Laš. Potlesk určite patrí nielen pánovi Lašovi, ale všetkým dobrovoľným hasičom vašej obce, ktorí naozaj výraznou mierou prispievajú k tomu, aby sa podujatia, aj ako sú goralské slávnosti, mohli bezproblémovo konať a všetko prebiehalo hladko. Srdečná vďaka všetkým členom. Poprosíme všetkých ocenených, aby teda prišli sem po tieto krásne logá goralských slávností, aby sme mali ako pamiatku na toto oceňovanie spoločnú fotografiu. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne, ešte raz gratulujeme štyrom dámam, jednej teda už tam hore, jednému pánovi a dobrovoľnému hasičskému zboru obce Skalité. Ďakujem obom pánom za odovzdanie ocenení. No a ako určite už tušíte, tak pred nami je hlavný hosť programu 31. ročníka goralských slávností a vystúpenie folklórneho súboru Urpín.
Tento folklórny súbor patrí k špičkovým umeleckým telesám a reprezentuje slovenský folklór na mnohých podujatiach doma i v zahraničí. Za 65 rokov svojej činnosti tanečne a hudobne spracoval folklór mnohých oblastí Slovenska. Hlavným zameraním programovej skladby súboru sú oblasti Horehronia a Podpolania, avšak program je doplnený aj o tance z iných oblastí Slovenska, ako sú Mijava, Zemplín, Šariš, Koral a iné. Počas svojho pôsobenia uskutočnil viac než 2100 vystúpení, navštívil 28 krajín Európy, Ameriky, Afriky a Ázie. Absolvoval 69 zahraničných zájazdov a uskutočnil viac než 250 vystúpení v týchto krajinách. V súčasnosti združuje okolo 50 prevažne mladých ľudí, ktorých spája láska k folklórnemu dedičstvu našich predkov. Počas celej histórie sa v ňom vystriedalo niekoľko generácií tanečníkov, hudobníkov a spevákov, z ktorých mnohí zostali verní folklóru až dodnes a sú z nich úspešní vedúci iných folklórnych súborov, najmä v regióne. Tešíme sa, že na 31. goralské slávnosti do Skalitého o maličku chvíľu príde folklórny súbor Urpi. Thank you.
pochválim. Thank you.
Get
Thank you.
vážení páni, takže to bol hlavný host, folklórny súbor Urpín. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste s nami vydržali až do úplného konca 31. ročníka Goralských slávností. Tú pomyselnú bodku ale dáte hore na námestí, ak sa zúčastníte ešte ľudovej veselice, ktorá je pre vás pripravená, myslím, že nejako od 19. hodiny. Takže kto ešte nemal dosť, tak kľudne sa môžete presunúť tam. Dovolte mi z tohto miesta ešte poďakovať naozaj všetkým, ktorí sa pričinili o to, že 31. ročník Goralských slávností sa takto, verím, že úspešne mohol uskutočniť, všetkým sponzorom, mediálnym partnerom, ktorom všetkým účinkujúcim a zanieteným ľuďom, ktorí naozaj ten folklór a takéto podujatia robia z lásky a od srdca. Tým všetkým patrí, dúfam, že ešte teraz na záver váš potlesk. Srdečne ďakujeme. Ďakujem pánovi starostovi, lúčim sa teda s vami, ďakujem, že som tu s vami mohla byť, ďakujeme všetkým účinkujúcim a prajem vám teda, nech tento váš sviatok, lebo pre vás, Kaliťanov, to určite sviatok je tie Goralské slávnosti, nech si ho ešte úplne do tej polnoci, keď budete myslieť na to, že ráno ideme do roboty, vychutnáte plnými duškami. Pekný zvyšok večera, dovidenia, ďakujem.